Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Dnes ráno zasadol vo veľkej zasadačke Mestského úradu krízový štáb, aby reagoval na aktuálne uvoľňovanie opatrení vlády Slovenskej republiky. V súvislosti s tým prednosta Mestského úradu v Bardejove Juraj Popiak informoval o návrate pôvodnej pracovnej doby Mestského úradu už od budúceho týždňa. Hovorilo sa aj o prehodnotení spojov mestskej hromadnej dopravy, a to najmä v súvislosti s otvorením základných a materských škôl s účinnosťou od 1. júna tohto roka. A prevádzka školských a predškolských zariadení vôbec bola hlavnou témou rokovania. V prvom rade sme urobili akúsi inventúru toho záujmu, keďže je to všetko na dobrovoľnej báze. Na základe informácií, ktoré sú naozaj čerstvé a ktoré sú ku včerajšiemu dňu, môžem povedať, že všetky základné a všetky materské školy budú otvorené v tom režime, ako je stanovený. To znamená základné školy pre prvý stupeň a piaty ročník, pričom ďalšie ročníky budú pokračovať v tom dištančnom vyučovaní. V jednom oddelení škôlky môže byť dovedna 15 škôlkárov. Hoci sa záujem o umiestnenie detí v materských školách počas júna neočakával, mesto zrejme naplní predpísané kapacity. Nevylučuje preto, že by sprístupnilo niektorú z materských škôl aj počas letných prázdnin. V prípade, ak bude záujem o v čase letných prázdnin, to znamená júl, august, ak bude záujem vyšší ako je jedna materská škola, tak zase si urobíme v predstihu nejakú inventúru a sme pripravení otvoriť podľa podmienok, za akých, aké budú v tom čase platiť aj a v prípade zvýšeného záujmu aj viac ako jednu materskú školu. Reč bola aj o znovu otvorení kina Žiedlo. To však na teraz sľubne nevyzerá. Aktuálne nariadenia úplnému otvoreniu neprajú. Finančne sa to nevypláca z viacerých dôvodov. Pretože ak sme vypočítali, ak máme vlastne naplniť tieto opatrenia, tak na jedno predstavenie nám vychádza možnosť 25 ľudí. No a samozrejme, ako distribučné spoločnosti takisto nemajú záujem predávať atraktívne formáty pri takomto systéme alebo pri takýchto pravidlách, aké sú, to znamená pri tých maximálne 25 ľuďoch. Takže zvažujeme viaceré alternatívy, ale každopádne urobíme si ešte hlavne tú ekonomickú bilanciu, ale uvažujeme nad tým, že minimálne cez víkend, kedy sú tie detské predstavenia, ktoré sú pre rodiny atraktívne a naozaj tu bola absencia minimálne 2 mesiace alebo viac ako 2 mesiace, takže skúsime to všetko nastaviť tak, aby sme v nejakom obmedzenom režime, to znamená dvakrát do týždňa a hlavne ako tie víkendové veci pre rodiny zabezpečili tak, aby sme od 1.6. to kino aspoň v takomto čiastkom režime spustili. Ambulancie zubných lekárov doposiaľ fungovali len v obmedzenom režime. Stomatológovia ordinovali iba v akutných prípadoch. Po uvoľnení opatrení obnovili svoju činnosť. Okrem bolestí už vykonávajú všetky stomatologické výkony. Na základe usmernenia hlavného hygienika s platnosťou od 20. mája môžeme vykonávať všetky zubnolekárske výkony, vrátanie preventívnych prehliadok, vrátanie dentálnej hygieny. Všetko je však na posúdení lekára, čiže on indikuje komu, aký výkon môže byť správený. Zubné ambulancie znova fungujú v štandardnom režime a dobiehajú zrušené objednávky spred zákazu. Uvoľnením od hlavného hygienika by sme mali pracovať v štandardnom režime ordinačných hodín. Všetci. Už nie sú vlastne výnimky ani pre lekárov nad 65 rokov, ani pre tehotné lekárky. Ak plánujete bežnú preventívnu prehliadku u zubára, tak pred návštevou sa ohláste a objednajte telefonicky. Čo sa týka pacientov, tam je dôležité, aby sa naďalej dodržiavalo to, čo bolo predtým. Čiže každý pacient pred návštevou ambulancie sa musí ohlásiť, musí zavolať na ambulanciu a dohodnúť si presný čas ošetrenia. Platí to aj pre preventívne prehliadky, aj pre akutných pacientov. Pre stomatológov platia naďalej rovnaké hygienické opatrenia. Chránia sa ochrannými maskami, rukavicami, celotelovými oblekmi a respirátormi. Taktiež každý pacient pred vstupom do ordinácie vypisuje čestné prehlásenie, absolvuje meranie teploty a dostane dezinfekčný gel na ruky. V čakarni by mal byť prítomný v danom čase len pacient, ktorý
čaká už na následné ošetrenie. Ide o to, aby sa tam nezhromažďovali zbytočne ľudia. A taktiež je obmedzené napríklad chodenie v sprievode, čiže s jedným pacientom, maximálne s dieťaťom jeden rodič. Po vyhlásení ministra zdravotníctva by tento rok nemali byť povinné ani preventívne prehliadky. Pacienti si môžu vybrať, či ju absolvujú alebo nie. Tak to teraz platilo to, že pokiaľ neabsolvuje pacient v danom roku preventívnu prehliadku, nebude mať nárok na doplatok vlastne daného výkonu z poisťovne. Pán minister vyhlásil, že v tomto roku to padá a aj keď nestihnú absolvovať tú prehliadku, alebo naozaj niektorí sa boja vôbec vstúpiť do tej ambulancie, tak tohto roku je výnimka. Aj keď pandémia koronavírusu obmedzila činnosť stomatológov na minimum, tak predsednička oblastnej komory zubných lekárov na to nazerá aj trošku optimisticky. Hlavne pacienti sa musia naučiť, že nesmú chodiť bez ohlasenia do čakárne a domáhať sa niekoho ošetrenia, lebo to nie je možné momentálne. Možno sa naozaj naučili trošku viacej komunikovať telefonicky a vždy najprv skonzultovať tú svoju situáciu, ten svoj problém a potom sa dohodnúť, na všetkom sa dá dohodnúť na presný čas ošetrenia. Takže toto sa možno trošku upravilo. V Bardejove máme dve vonkajšie galérie, na ktorej oddelenie kultúry pravidelne prezentuje kultúrne aktivity mimo uzavreté priestory, čo je výhodou v čase pandémie koronavírusu. Výstava pod názvom Jeruzalem je umiestnená na hradobných múroch mesta Bardejov v parku Emila Korbu a pri Hornej bašte. Bola to skvelá príležitosť, lebo sme mali možnosť zachytiť Jeruzalem, ktorý je mestom, kde sa stretávajú tri náboženstva. A to mesto samo o sebe má veľké génius loci. V marci tohto roka sa traja amatérskí fotografi, dvaja z bardejovského fotoklubu Bardav a jeden zo Stropkova, vďaka mimoriadnej ponuke ubytovania priamo v srdci starého Jeruzalema pár krokov od Chrámovej hory, rozhodli navštíviť jedno z najmagickejších miest na Zemi. Čím bolo výnimočné to podujatie je to, že sme bývali priamo v srdci toho Jeruzalema, mali sme možnosť chodiť po Jeruzaleme starom nie len v špičke turistickej, kedy sú tam naozaj obrovské davy turistov, ale mohli sme viac preniknúť aj do samotného života tých jednotlivých častí toho mesta. Preto aj tie fotografie sa snažia zachytiť skôr život v tom Jeruzaleme. Výstava je rozdelená na dve časti. Pri kostole svätého Egídia v parku Emila Korbu sú inštalované fotografie, ktoré sa sústreďujú skôr na spiritualitu a duchovný život. Pri Hornej bašte na Rodyho ulici sú fotografie, ktoré zachytávajú bežný život židovskej komunity či arabské obchodíky. Naozaj sa nám podarilo komunikovať tam s jednotlivými tými miestnymi ľuďmi, ktorí tam žijú. Viackrát sme boli v chráme Božieho hrobu a boli sme aj pri múre nárekov. Čo ma teda zaujalo, taká radosť zo života, ktorá sálala proste zo všetkých tých častí, či už z tej arabskej, alebo aj z tej židovskej. Slovensko, ale aj celý svet sa nachádza v mimoriadnej situácii pandémii koronavírusu, keď sa nemôže cestovať a spoznávať krajiny. A práve vďaka trom autorom výstavy Antonovi Hričanovi, Jaroslavovi Gutekovi a Vladimírovi Savčinskému môžete aspoň cez fotografie spoznať mesto Jeruzalem. Výstava na hradobných múroch je sprístupnená do 26. júna. Vzhľadom na ešte všetky opatrenia, ktoré máme, aby ak má niekto záujem, tak si prišiel pozrieť tie fotografie. Vo štvrtok 21. mája do poludnia sa uskutočnil prvý z radu kontrolných dní aktuálne prebiehajúcich investičných akcií mesta. Okrem primátora, vedúcich oddelení, zhotoviteľov stavby a stavebného dozoru sa ho prvý raz zúčastnili aj 10 z 25 poslancov mestského zastupiteľstva. Reagovali tak na pozvánku primátora, ktorý chce poslancom predstaviť investičné zámery a navýšené náklady na rozbehnuté projekty priamo v teréne. Práve tie totiž boli súčasťou stiahnutého bodu číslo 12 z rokovania posledné mestského zastupiteľstva. A tým, že sme dávali materiál na posledné mestské zastupiteľstvo a poslanci sa k tomu postavili tak, že chcú detailne poznať vecný obsah týchto neoprávnených výdavkov, tak vlastne začíname tú sériu kontrolných dní. Chceme prejsť všetky, chceme, aby nevnikali žiadne podozrenia z nemanifestnosti, aby nevznikol dojem, že sa tu deje čosi také, čo je nesprávne. Prvou zastávkou bolo okolie Parku Európy na Abečku. Práce v tejto lokalite by mali byť hotové do júla tohto roka. V tejto fáze sú hotové takmer všetky chodníky, terénne úpravy a ihriská, na ktorých čoskoro pribudnú basketbalové
futbalové koše. Osadili sa lavičky, inštalovalo sa verejné osvetlenie. Treba ešte dokončiť okolie parku, fontánu, umelý potôčik a detské ihrisko. Predpokladá sa navýšenie výdavkov o takmer 80 000 eur. Bolo tu nejaké čerpanie vody, samozrejme sme tu našli podzemnú vodu, nedalo sa robiť, musela sa neustále čerpať, pretože zemné práce, hlavne základy by sme nedokázali urobiť na tie technologické šachty. Výdavky navýšilo aj osadenie kvalitnejších protišmíkových schodov. Rozpočet presiahla aj zemina, ktorej bolo treba kvôli navýšeniu terénu o čosi viac, ako sa predpokladalo. Zelenie tu bude dostatok po skončení. Zelenie by tu v farčiku malo byť dostatok, hej. Podobná situácia je aj na sídlisku Vimbark, ktoré bolo druhou zastávkou štvrtkového kontrolného dňa. Tu sa revitalizujú dva vnútrobloky, jeden na ulici Jozefa Grešáka, druhý na ulici generála Ludvíka Svobodu. Tu boli vyčíslené neoprávnené výdavky zhruba rovnako ako na obrancom mieru cez 80 000. Tu je charakter týchto výdavkov úplne iný. Tu zväčša sme vychádzali z požiadaviek obyvateľov tohoto sídliska, ktorí tu priamo bývajú, a aj teraz tu stojíme na novo vybudovanom chodníku, ktorý prepája ako zadné časti vchodov, a naozaj bola tu striktná požiadavka týchto obyvateľov, že tento pôvodný chodník, aj keď bol zlý, netreba rušiť, ale treba ho ako skvalitniť. Tieto argumenty predstavilo mesto aj prítomným poslancom, čo v Parku Európy vyvolalo menšiu výmenu názorov. Mesto tvrdí, že kompletné materiály predložilo na Mestskej rade ešte 12. marca a stiahnutím bodu z rokovania zastupiteľstva sa práce zbytočne brzdia. Opoziční poslanci reagujú, že materiály v podobe, v akej boli predložené, sú nezrozumiteľné a tak nevedeli, čo schvaľujú. Merito toho problému v tom spočíva, že to práceva vec vôbec nemusia byť. Vy si myslíte, páni poslanci, ktorí ste zvolení vôle ľudu, že na meste je len 100 zlodejov, ktorí pozerajú, kde zarobiť na akejkoľvek projektovej tejto činnosti v meste, ktoré skrašuje toto mesto? Ja som hrdý, jak to mesto sa rozvíja. Keď si pozriete tie informácie a dôvodovú správu, nemali sme presne vyšpecifikované položky a nevedeli sme sa odborne vyjadriť, že či v takomto veľkom objeme a toľko položiek, že či je to všetko zmysluplné. A ešte pochopte, že každý poslanec pracuje v inom zamestnaní. My nie sme poslanci na plný úväzok. Potrebujeme dostatok času a potrebujeme kvalitné materiály od odborníkov, ktoré sú čisté, priehľadné. Ten materiál bol už od marca vlastne na Mestskej rade. Možno, že je to smutné, že toho bolo viacej a sa k nejakým informáciám nedostali, ale ja som bol za, aby sa vlastne opäť Bardejov posunul o krok ďalej. Ja viem, že každá sranda stojí nejaké peniaze, nie je to málo, ja to chápem, ale pokiaľ človek neinvestuje, tak asi ťažko budeme sa nejakým spôsobom posúvať ďalej. Takže pre vás bol ten materiál zrozumiteľný? Pre mňa bol ten materiál zrozumiteľný, áno. Keď vidíte položky, ktoré sú v 10 000 až 100 000 eur, tak je to zarážajúce. A my sme chceli kvalitné zdôvodnenie tohto materiálu a preto sme žiadali, aby to zastupiteľstvo malo samostatný program s týmto obsahom a aby sme dokázali teda poprosiť o konkrétne vysvetlenie daných vecí. Pre mňa zrozumiteľný bol, aj keď samozrejme nebolo tam vidieť, že čo znamenajú tie práce naviac. To človek nemohol vedieť, ale na to sú komisie a ďalšie orgány, kde sa to človek môže pýtať. Hoci ešte miestami doznievajú emócie z posledného zastupiteľstva, vyzerá to tak, že obe strany nakoniec nájdu rozumné riešenie, ktoré zlepší život obyvateľom nášho mesta. Stále musíme sa na to pozerať cez nejaký horizont, pretože vlastne to, čo sa vlastne vybuduje, teraz sa to nebuduje na 5 rokov alebo na nejaký krátky čas, ale je to vlastne na dlhú dobu. Taký kontrolný deň zvyšuje mieru verejnej kontroly, keď poslanci na tvári miesta vidia, ako prebieha stavba a kde sú prípadne požiadavky na práce naviac alebo na zvýšené náklady. Ak sa takýto krok neudeje, potom sa stane to, čo sa stalo na predchádzajúcom zastupiteľstve, že nie je dostatok informácií a poslanci z obavy, či hája verejný záujem a či hospodaríme zmysluplne alebo efektívne, potom sa stiahne takýto bod z rokovania. Výsledok tohto kontrolného dňa, aspoň tu na sídlisku obrancov mieru, je, že zrejme ušetríme v mestskom rozpočte radovo asi 40 000 eur, čo je dobrá správa v čase korony. Tu sme prišli ku konkrétnej diskusii, kde vlastne rozprávame o technických veciach, kde sa vie, že presne, kde sa tie výdavky dajú znižovať. A hneď už prvý príklad, pri ktorom sme tu teraz, hovoríme o znižení o 40 000 eur. Čiže z môjho pohľadu to sú peniaze, ktoré patria občanom mesta a občania mesta by mali vedieť, ako sa s nimi bude nakladať. Tento kontrolný deň vnímam veľmi pozitívne, pretože tu sa vysvetlili tie nedostatky, ktoré ostatní poslanci pociťovali ako nedostatočné a z toho dôvodu ten bod stiahli. Stále sa musí hľadať ten kompromis a zvažovať, aj či tie požiadavky sú oprávnené alebo neoprávnené. No, stále sa musí nejak vybalancovať ten správny nejaký pomer, lebo mnoho požiadaviek sú ako keby môžu byť nad rámec a niekedy aj môžu ohrozovať projekt.
zároveň možno, že to aj zníži ten komfort výsledného efektu, že pre tých ľudí. Áno, áno, presne tak. A niekedy opačne, niekedy názory práve týchto ľudí, ktorí tu bývajú, reálne tu chodia, žijú, sa pohybujú, je oprávnený. Chcem sa dívať do budúcnosti a myslím si, že aj teraz to ukázalo, že celý ten problém okolo tých neoprávnených nákladov je oveľa zložitejší, lebo povedzme na sídlisko Brancov Mieru sme našli nejaké rezervy, ale zároveň tu na Vimbarku sa ukázalo, že ešte by bolo treba niektoré veci urobiť navyše. Celé toto chceme zvládnuť do 3 týždňov, preberieme to s poslancami a následne by som zvolal mimoriadne zastupiteľstvo s cieľom schváliť to, aby sa nezopakovala situácia z posledného zastupiteľstva. Pevne verím, že pri takej účasti, pri takom záujme sa nám to podarí. Vo štvrtok 21. mája v komunitnom centre na Poštárke vyplácali terénni pracovníci sociálne dávky inak ako obvykle. Pre tých klientov sociálne odkázaných, ktorí dávky majú vyplácané cez Inštitút osobitného príjemcu, sú to obvykle ľudia, ktorí nevedia trošku hospodáriť alebo majú nejaké dlhy, tak naši zamestnanci im v inom období pomáhajú tieto peniaze realizovať, dohliadajú na nákupy, ale teraz v čase koronakrízy sme pristúpili k tomu, že tie dávky sa im špeciálne vyplácajú, lebo v týchto podmienkach to ináč nejde. A ešte vyplácajú aj pozastavené rodinné prídavky za záškolactvo detí. Ubehol rok, odkedy spustili do prevádzky komunitné centrum na Poštárke. Pracujú tam dve skupiny pracovníkov, terénni sociálni pracovníci a komunitní pracovníci. Teraz v období koronakrízy mali pracovníci centra obmedzenú činnosť. Najviac mali obmedzenú činnosť komunitní, ktorí nemohli pracovať s komunitou, to znamená s deťmi, s rodičmi, s mládežou, s dospelými. Pretože tie kontakty bolo doporučené obmedziť a nekontaktovať sa s nimi v skupinách. Terénni sociálni pracovníci boli v čase koronakrízy taktiež v prvej línii, tak ako zdravotníci, záchranári či hasiči. Pretože tí boli vždy v teréne medzi ľuďmi a zabezpečovali informovanosť, rozdávali rúška, šili tie rúška, zabezpečovali dezinfekciu, aby bola dodržiavaná karanténa, takisto testovanie obyvateľov Poštárky, dezinfekciu Poštárky v spolupráci s BAPOSom. Keďže komunitní pracovníci mali počas koronakrízy zakázanú komunitnú činnosť, zhromažďovanie sa v skupinkách tak nezahálali a využili tento čas efektívne. Ušili z vlastného materiálu cez 1000 rúšok, ktoré rozdali tu v komunite. Nejakú rezervu ešte máme. A teraz tie posledné dni vlastne využili na to, že pristúpili k estetizácii toho prostredia, vymaľovali steny, jednak rozprávkové bytosti, jednak ako prírodné veci. Môžu to využiť ako edukatívnu pomôcku tie maľby. A za ďalšia vec je to samozrejme hygiena, pretože tie maľby sú hygienické, sú vodeodolné, dajú sa umývať. Nachádzame sa v období, keď už prebehli zápisy do základných škôl, či rodičia prihlasujú deti do materských škôl. Mestské detské jasle už taktiež prijímajú žiadosti a zákonní zástupcovia môžu svoje ratolesti prihlásiť niekoľkými spôsobmi. Najskôr je treba sa dostať k žiadosti, ktorá je zverejnená na webovej stránke mesta, alebo ju rodičia môžu dostať osobne pri návšteve mestského úradu. Túto žiadosť spolu s súhlasom na nakladanie s osobnými údajmi je potrebné podať potom na mesto Bardejov. Tiež existuje niekoľko spôsobov. Dá sa to jednak akože riadnou poštou poslať na adresu mestský úrad alebo na mestské detské jasle. Ďalej je možné doniesť ju osobne na mestský úrad na podateľňu alebo osobne do mestských detských jaslí. Pondelky a stredy od 8. do 10. a na mestský úrad vlastne v riadnych úradných hodinách. Mestské detské jasle poskytujú sociálnu službu starostlivosť o deti od 1 do 3 rokov. V prvom rade poskytujeme túto službu pre detičky, ktorých rodičia majú trvalý pobyt, alebo aspoň jeden z rodičov má trvalý pobyt v meste Bardejov. A samozrejme takisto
v prvom rade pracujúcim rodičom. Pokiaľ sú ale kapacity voľné, tak môžeme poskytnúť sociálnu službu aj detičkám, ktorých rodičia nemajú trvalý pobyt v meste Bardejov, alebo aj mamičkám, ktoré sú, dajme tomu, na materskej dovolenke s menším dieťatkom. Mestské detské jasle dezinfikujú a čakajú, kedy ústredný krízový štáb uvoľní aj sociálne služby a budú môcť tak spustiť detské jasle do prevádzky. V prípade akýchkoľvek otázok sa rodičia môžu kontaktovať mailom na jasle.bardejov@gmail.com alebo na uvedených telefónnych číslach v pondelok a v stredu od 8 do 10 hodiny. Ak by pandémia koronavírusu nezasiahla do života maturantov, tak by študentov už o pár dní čakala skúška dospelosti. Mnohým odľahlo, keď padlo definitívne rozhodnutie o jej zrušení. Tento školský rok malo maturovať vyše 41 tisíc študentov. Maturanti sa v drvivej väčšine stotožnili s priemernými známkami a pred maturitnú komisiu nakoniec zasadne ani nie 1%. No to administratívna maturita je, čo sa týka administratívy, dosť náročná, keď sme počítali známky, ale ja by som určite bola za to, aby sa maturovalo klasicky, pretože žiaci teraz boli číselne ohodnotení a je to všetko. Myslím si, že im bude chýbať takáto objektívna spätná väzba. V našom okrese sa bude maturovať na 4 stredných školách. Tradičnú maturitnú skúšku tak podstupí 24 študentov. Sú to väčšinou tí, ktorí neboli spokojní s výslednými známkami. Školy majú na výber dve formy jej uskutočnenia. Dištančnú formou videokonferencie alebo klasický prezenčnú. Tohtoročné maturitné skúšky u nás budú prebiehať prezenčne pre tých žiakov, ktorí sa rozhodli maturovať dobrovoľne, povinne, a jeden žiak, ktorý nesúhlasil so známkou, ktorá bola mu vyprimerovaná z predmetu. V prípade osobnej prítomnosti žiakov a členov komisie sa musia dodržať prísne hygienické opatrenia. Zníži sa aj počet skúšajúcich na 3. Taktiež počas maturitnej skúšky bude v triede prítomný len jeden odpovedajúci študent. Máme tu rukavice, máme tu rúška, budeme musieť dodržiavať 2-metrové rozdiely, bude sa tu dezinfikovať lavice, kľúčky, povinné prestávky, 10-minútové vetranie a v čase obeda 60-minútová prestávka. Ústnu maturitnú skúšku absolvujú žiaci v termíne od 25. mája do 13. júna. V Bardejove sa začne budúci pondelok. Na súkromnom gymnáziu už prebehla aj maturitná rozlúčka, ktorá bola tichšia a smutnejšia ako zvyčajne. V pondelok sa rozlúčilo 22 našich štvrtákov, 8 ešte ide maturovať interne. Rozlúčka bola taká, že sme sa v triede lúčili so žiakmi po 4. odovzdali sme im koncoročné vysvedčenia, maturitné vysvedčenia. Bola to taká netradičná, smutná rozlúčka. Videla som aj v očiach žiakov, že možno by to prijali nejak inak. Chýbala nám tu atmosféra, kedy možno tu spievali a zo školy išli na námestie a celkovo zažili by takú inú atmosféru. Je 7 hodín ráno a pracovníci BAPOSu sa pripravujú na dezinfekciu ihriska na Nábrežnej ulici. Očistu priestoru musia stihnúť ešte pred jeho otvorením. Začíname o 6 ráno. Dneska sme prvýkrát, spúšťame tieto ihriska, uvidíme, ako časovo to budeme stíhať. Je to na báze alkoholu, riedi sa to pomer 1:3. Táto dezinfekcia vytvára prirodzený lák alebo proste vrstvu, ktorá je trvácna. Vzhľadom na aktuálnu epidemiologickú situáciu a usmernenie Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky sa mesto rozhodlo otvoriť 8 exteriérových detských ihrísk. Dovedna ich je v Bardejove 18. Na dezinfekciu všetkých však nemá BAPOS potrebné kapacity. Tie nariadenia ako pravidelná denná dezinfekcia všetkých dotykových plôch, denné prehrábavanie a dezinfekcia pieskových, raz týždenne premývať ten piesok pitnou vodou, sú tak personálne ako aj materiálne náročné, že z 18 ihrísk krízový štáb rozhodol, že bude prevádzkovať v každej lokalite iba 8. Na aktuálne otvorených športoviskách stále platia bezpečnostné nariadenia. Zdôrazňuje sa v nich nosenie rúška, bezpečná vzdialenosť, ale i maximálna prevádzková kapacita ihriska. Z našej strany ako správcu alebo krízového štábu tie pokyny sú zverejnené. Druhá vec je disciplína samotných rodičov, ktoré tieto pokyny mali dodržiavať, čiže je to o disciplíne rodičov s deťmi. Pre
pre všetkých milovníkov výtvarného umenia v meste Bardejov sa po takmer 2 mesiacoch otvorili galérie a výstavné siene. V Poľsko-slovenskom dome je sprístupnená výstava pod názvom Harmónia farieb a dreva, ktorá bola otvorená ešte v marci. Keďže táto výstava, ktorú máme vystavenú, bola uzatvorená krátko po jej otvorení, rozhodli sme sa ju predložiť do konca mája. Je to výstava pani Anny Muňa a rezbára pána Felixa Hrehoroviča. Je veľmi pekná, takže pozývame všetkých, aby prišli za dodržania ešte ostávajúcich opatrení, čiže maximálne 4 ľudí v galérii. Okrem galérie otvorili už 2. turistickú sezónu požičovňu bicyklov. Ponúkame pestru paletu rôznych bicyklov, elektrobicyklov a elektrokolobežek, ktoré tiež už si môžu už od minulého týždňa zapožičať navštevníci mesta, ale aj obyvateľia. Tým môžu spoznávať okolie nášho mesta nie len blízke, ale aj trošku vzdialenejšie, keďže dojazd tých bicyklov je aj vyše 50 km. Spustili sa aj ďalšie služby, a to ubytovacie kapacity. 19 lôžok v 4 apartmánoch. Často to navštevníci nášho mesta aj skombinujú. Ubytujú sa u nás a 3 dni spoznávajú Bardejov okolie, nepohybujú sa vôbec autom, čo je prínos pre životné prostredie. Povinná štátna karanténa platí len v 2 európskych štátoch, okrem Slovenska aj na Cypre. Mnohí navrátilci ju kritizujú a už dlhšiu dobu si želajú jej zrušenie. Po kritike a sťažnostiach im svitá na lepšie časy. Ľudia vracajúci sa na Slovensko zo zahraničia dostanú od pondelka na výber povinnú štátnu karanténu alebo inteligentnú. Repatrianti tak budú izolovaní v domácej karanténe, čo bude pohodlnejšie a lacnejšie. Inteligentná karanténa funguje tak, aby bolo možné stotožniť človeka, miesto a obidvoje súčasne. To znamená, niekoľkokrát denne bude ten, kto sa podvolí na inteligentnú karanténu, oslovený, aby stotožnil seba a aby dokázal, že je tak povediac doma. To znamená, dostane nejakú správu na mobilný telefón, je potrebné, aby namieril prednú kameru na seba a nasnímal svoju tvár. Mobilný telefón odošle súradnice, GPS súradnice, to je tak presnosť na 0,5 metra, a ten softver, ktorý je vo vnútri, tak ten rozpozná, že ten človek, ktorý je pred tou kamerou, je živý človek. Na miesto polície a armády bude navrátilcov kontrolovať ich vlastný smartfón, a to pomocou identifikácie tváre a prostredníctvom lokalizačných dát. Kto s aplikáciou bude súhlasiť, tak sa musí aj niekoľkokrát za deň odfotiť a preukázať sa, že je to on. Niektorí navrátilci takéto kontroly považujú za nedôstojné a nepriateľské. Ľudia prídu aj o čas svojho súkromia. Jednoznačne sa vzdávame toho, že ten, kto prevádzkuje tú aplikáciu, bude vedieť, kde sa momentálne nachádzame. To bez toho sa to jaksi nedá. To znamená, je to výmena časti, tak povediac, osobných údajov za to, že človek nemusí ísť do štátnej karantény. Domáca inteligentná karanténa zo sebou prináša množstvo pozitív. Ľudia nemusia ísť do neznámeho prostredia s neznámymi ľuďmi, ale majú pohodlie domova. Avšak inteligentnú karanténu nemôže podstúpiť každý. Niektorých limitujú technické možnosti. Na to, aby ste mohli takúto inteligentnú karanténu použiť, musíte mať smartfón, pomerne dosť výkonný smartfón, musíte byť pokrytý internetu a musíte mať zapnuté lokalizačné dáta. Ak to nemáte, tak jednoducho nesplňujete túto podmienku, to znamená, nemôžete použiť inteligentnú karanténu. Nemôže to použiť človek, ktorý má tlačidlový telefón bez internetu alebo len pevnú linku. Kým na Slovensku je inteligentná karanténa ešte stále len v testovacej fáze a do prevádzky ju uvedú až na budúci týždeň, tak v Českej republike bojujú s koronakrízou prostredníctvom modernej technológie už dlhšiu dobu. U našich západných susedov to funguje na podobnom princípe, avšak s jedným rozdielom. Funguje to tiež cez GPS súradnice, ale to rozpoznanie tváre tam sa robí inak. Tam je to pomocou nasnímania istých predmetov, ktoré máte okolo seba. V Českej republike je to dosť založené na dôvere. U nás to nie je celkom na dôvere založené. Mnohí sa pýtajú, čo bude so zozbieranými dátami po skončení domácej karantény. Majú obavy a strach, či ich osobné údaje, fotografie a informácie o polohe nebudú v budúcnosti zneužité. Čo sa bude diať ďalej, keď ju odinštalujem a odoberiem tie práva? Tam si osobne myslím, že už ďalej nebudem môcť sledovať
tento systém moju pozíciu a takisto aj nebudem môcť snímať čokoľvek, ale čo sa stane s tými údajmi, ktoré už boli nasnímané, to osobne neviem. Mali by byť zničené, ale že či naozaj tak bude, to závisí od toho, kto prevádzkuje tú aplikáciu. To, ako bude sankcionované porušenie domácej inteligentnej karantény, sa ešte stále nevie. Nedisciplinovaní môžu hroziť finančné postihy, ale aj podmienka.